Tak ahoj, ahoj, já zdravím všechny a dneska jste si mohli všimnout, že tady nejsem sám, že jsem si pozval dnešního hosta a chci vám jenom říct, proč jsem si pozval dneska zrovna tuhletu mladou, sympatickou, hezkou dámu, maminku, protože často, když jezdím po návštěvách, tak jsem si všimnul, že moje nastavení hlavy je takové zvláštní, že hodně pozoruju, to znamená, koukám, co děti jedí i na těch návštěvách a tak dále. A kolikrát jsem si říkal, když to byly třeba malé miminka, jestli už je ten čas jim dávat to, co jim ty rodiče dávají. A hodně mi to takhle šrotovalo v hlavě a vzpomněl jsem si na Janku. Janka, já tě tady vítám a jsem rád, že jsi přijala moje pozvání a budu se těšit, co nám dneska hezkýho tady sdělíš nějaké novinky, informace právě třeba o tom, jak krmit, jak začít krmit ty bábetka, miminka, česky řečeno. A nebudu zdržovat, ale nechám teďka prostor pro tebe, aby si se nám představila, protože kdo jiný sa umí líp představit než ty. Tak ja ti ďakujem za pozvanie, Tome. A teda pozdravujem všetkých, ktorí nás sledujete. A moje meno je Jana Guráňová. Som nutričná špecialistka a mama 2 detí. A zároveň som autorka projektu Prvá lyžička. A dá sa povedať, že v poradenstvu v oblasti výživy sa venujem už viac ako 10 rokov. Za to obdobie mi prešli rukami naozaj stovky klientov s rôznymi problémami, či už chceli redukovať váhu, upraviť si jedálniček s ohľadom na teda nejaké intolerancie, alergie, ale aj rôzne problémy u detí, ktoré teda v tomto období ich nie je málo, tak aj s týmto sa teda na mňa často rodičia obracali, aby vedeli vlastne tým svojim detičkám skrze stravu nejako viacej pomôcť. Takže toľko teda na začiatok ku mne a v podstate aktuálne ja pracujem ako špecialistka, som súčasťou tímu nutričných poradcov pod vedením Miška Páleníka, ale zároveň vlastne sa venujem aj svojej vlastnej praxi, kde sa zameriavam práve primárne na výživu detí, na rodinné stravovanie a prepájam v podstate taký koncept, alebo vytváram taký komplex výživy klasickej s v podstate výživou podľa čínskej dietetiky a vytváram z toho taký ucelený holistický pohľad na to stravovanie u každého jednotlivca. Já, keď som ťa tak, teraz asi budem sem tam striedať slovenčinu, češtinu, určitě to divákom nevadí. Když jsem tě tak jakoby teďka poslouchal, tak fakt jsem si teď uvědomil, že jsem tě pozval dobře, že jsem si vybral dobrýho hosta, protože přesně já se hodně i často a mám rád, když se zaměřuju i na alternativní směry, že nejenom jedním směrem, ale zmínila si tu čínskou medicínu, která už je tisíce let jakoby se i traduje a ví, že funguje a že je to zase takové to trošku takové globálně vzato ten člověk a co je super. A samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, mě strašně zajímá to, jak právě začínat u těch dětí, ten jídelníček. Určitě se u toho zastavíme, dostaneme se k tomu a možná nám vyvratíš třeba i nějaké mýty nebo i moje nějaké nastavení hlavy, že možná fakt ty rodiče ty děti krmili správně, ve správnou dobu už jim dávali některé ty věci, které jsem si třeba já myslel, že ještě na to není čas. Než se k tomu dostaneme, pojďme se podívat na to, nebo zkus nám říct, co tě vedlo k tomu, že si sa začala zajímať o tú výživu? No, veľmi dobrá otázka. Ja som nad tým práve dávnejšie rozmýšľala. Taká moja prvá asi cesta, alebo teda to rozhodnutie, že pôjdem cestou výživy, bolo už počas puberty. V čase, keď som sa rozhodovala kam na vysokú školu, tak mi prišla do cesty taká relácia v zahraničnej televízii, kde nutričná špecialistka práve pomáhala ľuďom cez zmenu stravy a životného štýlu upraviť svoju váhu. A mňa to veľmi zaujalo už len z toho dôvodu, že sama som vtedy mala problémy s nejakými kilami navyše. A ja nie som nastavená riešiť to cez diety, pretože ja som veľký milovník jedla, nedokážem si ho odopierať alebo sa obmedzovať. Takže bolo mi jasné, že musí na to existovať aj iný spôsob, ako vlastne pracovať s tou váhou. A hľadala som teda možnosti, našla som štúdium na Vysokej škole v Nitre, alebo teda na Univerzite poľnohospodárskej v Nitre, štúdium výživy ľudí. A vedela som, že to je tá cesta, ktorá mi teda predurčí moje budúce pôsobenie. A tak som sa k tej výžive dostala. Takže určite ťa to baví. Keď už to robíš 10 rokov, tak určite to už je doba, kde už máš aj také veľké skúsenosti, troufám si říct. A
Ještě mě teďka zajímá taková jedna otázka, mě napadlo. Za těch 10 let změnilo se něco v oblasti výživy nebo nějakých těch věcí, trendů, které se prostě před 10 lety tvrdili, že to tak má být? Protože dám takový jednoduchý příklad. Před 10 lety nejeste vajíčka. Pak zase za 5 let jeste vajíčka. Pak za 3 roky nejeste vajíčka a teďko zase jeste vajíčka, sadlo, všechno. Tak já se v tom ztrácím. Áno, máš pravdu. Je to naozaj často také protichodné. A dá sa povedať, že veľa z tých informácií sa mení v podstate zo dňa na deň. Často sa stávalo, že aj veci, ktoré sme sa učili ešte na škole alebo aj neskôr, keď som si dorábala ďalšie vzdelávanie, tak tie informácie sa líšili už od tých, ktoré sme mali v skriptách zaznamenané a zrazu tá informácia bola už vyvrátená. Hej? A veľmi často to súvisí práve s tým, že ako vo všetkom, tak aj v oblasti výživy sa neustále vedú nové a nové výskumy. Vďaka novým technológiám sa dokážu tí veci dostať stále ako keby hlbšie do jadra toho problému a zistujú oveľa väčšie veci. A tým pádom, keď si vezmeme za tých 10 rokov, ten progres je veľký aj z toho hľadiska, že pred 10 rokmi sme dokázali sa na tie veci pozerať možno, tak teraz budem preháňať, že z povrchu a za 10 rokov sa dokážeme do toho dostať hlbšie a tie metabolické procesy, vplyvy, výživy na telo a tak ďalej sa dokážu tým pádom oveľa lepšie skúmať a aj tie informácie sa teda veľmi rýchlo dokážu meniť. A práve aj to je práca nás ako špecialistov v oblasti výživy, ale aj lekárov a iných, ktorí vlastne pracujú v týchto oblastiach, prinášať ľuďom tie novšie informácie a ako keby búrať tie staré mýty. Takže aj to je taký dôvod, prečo tie informácie sú často protichodné, lebo chvíľu trvá, kým aj tie nejaké nové veci sa dostanú medzi ľudí, kým ich ľudia akceptujú a nejakým spôsobom začnú s nimi pracovať. Uh-huh. Takže takový dobrý nutriční terapeut by určitě měl sledovat trendy a zajímat se o nějaké nejnovější poznatky, klinické studie třeba, nebo nemusí to být úplně klinické studie, ale nějaké publikace a tak dále, aby držel krok. Určite, áno. Ten progres je tam veľmi veľký, aj keď sa to nemusí tak zdať, ale naozaj dennodenne vychádza množstvo rôznych štúdií, či už na zvieracích modeloch, následne sa aplikujú vlastne aj na ľudí, ale väčšinou to súvisí práve s tým, že hoci to štúdium je veľmi komplexné, je určite nutné sa neustále ďalej vzdelávať, pretože, ako vravím, tie informácie prichádzajú už teraz aj vďaka internetu sa k ním človek vie veľmi rýchlo dostať. A čo je teda podstatné, je dôležité ich čerpať aj z relevantných zdrojov. Nie každá informácia je relevantná, teraz poviem, pre odborníka a pre laika. Čiže aj ten odborník v oblasti výživy alebo v inej oblasti by mal byť schopný oddeliť od seba to, čo je naozaj z overeného zdroja a tieto informácie následne v záujme teda nejakej osvety posúvať medzi ľudí a snažiť sa im teda vysvetliť, že áno, možno to, čo počuli pred tými 10 rokmi, napríklad aj o tých vajíčkach, už nemusí byť dneska pravda, pretože sa zistilo, že to funguje nakoniec celkom inak. Jak se člověk má v tom vyznat v těch množství informací, troufám se říct, obrátit se na nutričního terapeuta a ten vám všechno řekne, protože ten se vzdělává a nemusíte vy. Takže takhle informace určitě najdete krásně na jednom místě. Já bych to takhle udělal, pokud budu řešit nějakou váhu, co doufám, že nebudu muset nikdy, a člověk nikdy neví, tak se určitě obrátím na nějakého specialistu, aby jsem dodržoval nějaké nejnovější trendy. Přesně jak si krásně řekla, že ty trendy, všechno se mění, ty poznatky, a já to vidím třeba u střevního mikrobiomu, kterému se já převážně zaměřuju, díky tomu jsem poznal i Janku a přesně jsem to viděl. Před 7 lety mikrobiom, je to nějaké dobré, ale asi nemá takový zásadní vliv na imunitu. Za pár let později najednou mikrobiom je zásadní pro imunitu. I díky tomu, že přišla korona, tak vědci se zaměřili na to, právě na ten mikrobiom a tam zjistili spousta věcí, jo, že dali ten fokus. Takže je dobré sledovat ty trendy. Áno, určite. Určite a hlavne čo sa týka mikrobiomu, tam je veľa vecí ešte stále neprebádaných. Dá sa povedať, že my už teraz sme si mysleli, že tie baktérie, hej, že keď človek si napríklad je chorý, dostane antibiotika, automaticky lekár mu odporúči brať k tomu nejaké probiotika, aby ten mikrobióm zostal zachovaný. Ale dá sa povedať, že tie baktérie ešte stále nie sú dostatočne preskúmané práve z toho hľadiska, že každý ich máme jedinečné.
podstate každý z nás má úplne iné spektrum baktérií a ich možnosti a schopnosti, čo všetko dokážu a ako sa navzájom ich spôsob, alebo teda pôsobenie prepája a ako vplýva na nás ako na jedincov, je tiež veľmi unikátne. Takže aj v rámci nejakých takých informácií, ktoré mám, tak ešte na poli toho mikrobiomu si myslím, že sa budú diať veľké veci, pretože veľa z tých ako keby metabolických pochodov ešte stále nie sme schopní zistiť alebo nejakým spôsobom odpozorovať. Takže si myslím, že toto bude ešte naozaj veľmi zaujímavé, alebo teda nám to priniesie veľmi zaujímavé možnosti do budúcna. Taky si myslím, já si pamatuju, že je to víc než 15 let, už asi 20, když se rozkodoval komplet lidský genom, že jo? A v té době to byl velký boom a vědělo se jenom pár věcí. A teďka už je komplet, takže už jsou i testy, které vám zjišťují nějaké predispozice, co vás může čekat, nebo na co se máte zaměřit, aby se to nestalo. A za mě to je jakoby neskutečné, jo? Že před 20 lety to bylo takové, že pár vyvolených na světě si to mohlo nechat udělat, protože ty testy byly drahé. Teďka už jak je to prostě dáno a ví se toho hodně, tak dokážeme hodně věcem předcházet a to je prostě neskutečný, že ty technologie můžeme použít pro prospěch nám, aby sloužily nám právě to. To se mi na tom líbí. Mm-hmm. Ty, jak jsi říkala, že je dobré sledovat nějaké trendy, tak já samozřejmě sleduju i tebe, protože tě mám jakoby přidáno na Facebooku a jsme přátelé, troufám si říct. Tak jsem si všimnul, že ty máš tam právě nějaký projekt První lžička a proto jsem se tě začal ptát, co to vlastně je. A já budu rád, když nám dneska krásně o tom řekneš, proč ta první lžička a proč by se lidi právě měli obrátit na tebe s tou první lžičkou. Áno. Prvá lyžička, ja si tak akože hovorím vždycky, to je také moje tretie dieťa, pretože ona by nevznikla vlastne bez mojich detí. A v podstate, ako som sa stala mamou, a trúfam si teda povedať, aj ty si to tak zhodnotil, že už za tých 10 rokov určite mám veľa skúseností v oblasti výživy. Ale ako som sa stala mamou, tak tiež som zistila, že nie všetky poučky, ktoré sa človek v knihách naučí, sa pri tých deťoch dajú aplikovať do života. Proste nefunguje to vždycky tak, ako som si myslela. A často som aj ja hľadala nejaké informácie, odpovede na otázky z rôznych zdrojov, či už na internete, v mamičkovských fórach, na web stránkach, alebo som sa proste pýtala v okolí. A čo ma vtedy zarazilo, bolo práve to, že veľa tých informácií je takých protichodných. Každý to nejakým spôsobom inak rieši alebo má iný prístup, čo je úplne v poriadku, pretože samozrejme každé dieťa je iné a potrebuje teda aj iný prístup. Ale mne to prišlo také akože náročné, hlavne pre tie mamičky, ktoré majú prvé dieťa napríklad, že určite majú veľa otázok, či to robia dobre, nie sú si celkom isté. A potom majú naozaj strach, či niečo nepokazia, tak som rozmýšľala nad alternatívou, ako by som im dokázala čo najaktuálnejšie informácie v oblasti výživy detí podať takou praktickou formou a vlastne, aby to mali naozaj z overeného zdroja, to znamená od človeka, ktorý má v tomto obore vzdelanie, má skúsenosti, sleduje nejaké novinky a v podstate vie im to podať v takom balíčku, to nazvime, kde jednak sa aj nejakým spôsobom naučia, ako na tie základy zavádzania prvých príkrmov, ale vlastne, aby mali v podstate aj možnosť sa obrátiť na niekoho s tými takými praktickými otázkami, pretože najčastejšie teda tie príkrmy a v podstate ich zavádzanie mamička rieši prvotne s pediatrom. To je ako taký ten prvá osoba, s ktorou sa väčšinou by mala poradiť. A ten pediater aj odporúča, kedy je vhodné tie príkrmy začať zavádzať a možno dá nejakú základnú informáciu ako na to, ale doma už keď to teda ide do praxe, tak veľmi často sa tá mamička stretáva s rôznymi problémami, otázkami, s ktorými sa potom samozrejme nebude každú chvíľu volať svojmu lekárovi a snažiť sa zisťovať, ale obráti sa možno na susedu, obráti sa možno niekde na sociálne siete do fóra mamičiek, ktoré riešia podobné veci. A tie jej zase radia zo svojich skúseností. Takže keď som to aj ja sledovala v tom období, kedy to pre mňa bolo aktuálne, tak som vnímala, že je tam veľmi veľa takých zmätkov aj medzi tými mamičkami. Nevedia možno, že ako vhodne tie potraviny kombinovať, ako pristupovať k tým príkrmom, s čím začať, ako pokračovať.
ktoré vlastne tie potraviny majú pre to dieťa nejaký najväčší výživový význam, ako ich správne pripraviť alebo s čím ich dať dokopy, aby to dieťa z toho získalo vlastne všetky vitamíny alebo živiny, ktoré potrebuje. A čo je tiež dôležitý bod, je, že teraz veľmi veľa detí začína trpieť už v rannom veku rôznymi intoleranciami, neznášanlivosťou potravín. Takže aj toto sú také aspekty, kde ja vnímam, že tie mamičky nemajú nejakú bázu alebo niečo, kde sa môžu ako keby obrátiť o relevantnú informáciu okrem toho pediatra a proste nejaké fóra na internete. Takže toto bol nejaký taký základ, alebo teda taký fakt, ktorý mi neustále vrtal hlavou a rozmýšľala som, ako to možno vyriešiť alebo ako tým mamičkám pomôcť. A snažila som sa teda vytvoriť, alebo teda pracujem na vytvorení takéhoto konceptu, ktorý bude tie mamičky viesť. Hlavne teraz prvá lyžička je teda o základoch zavádzania prvých príkrmov. Čiže úplne tie najzákladnejšie typy v tých úplných začiatkoch, dá sa povedať. Ale neskôr samozrejme plánujem v podstate toto rozširovať a venovať sa aj výžive detí vo vyššom veku, čiže od nejakých od 3 rokov, čiže v takých tých míľnikoch, kde určite tie mamičky budú narážať na nejaké problémy a budú potrebovať možno niekoho, na koho sa obrátiť o relevantnú informáciu. No, zní to super. Já kdyby jsem byl teďka maminka nebo tatínek jakoby na mateřské, tak určitě se na tebe obrátím. Nebo samozřejmě i na nějakého jiného specialistu, pokud bychom se neznali. Protože teď mi to dává smysl, jak jsem to tam krásně teďka prezentovala, nebo tady sdělila, že fakt je dobré se poradit s někým, kdo tomu rozumí. Já možná ti dám kontroverzní otázku. Myslíš si, že pediatři umí poradit dobře? Že sledují to nejnovější trendy? Čo sa týka pediatrov, určite poradiť vedia. To by som ako nepodceňovala, že by v tejto oblasti neboli nejakí schopní alebo nevedeli dobre poradiť. A čo ja odporúčam mamičkám, je v tých začiatkoch sa určite aj s tým pediatrom poradiť, spoľahnúť sa na tie jeho rady. Hoci je to veľmi závislé, je pediater a pediater. Niektoré mamičky možno majú väčšiu dôveru v toho svojho a niektoré zase nemusia mať. Ale oni tiež prechádzajú vlastne systematickým vzdelávaním a majú k dispozícii aktuálne aj platformu Nutricheck, ktorá vlastne im poskytuje také relevantné informácie ako odborníkom, tak aj rodičom. A čoraz viacej pediatrov vlastne začína s týmto Nutricheckom pracovať. Ja si myslím, že je to veľmi dobrý nápad a veľmi dobrá platforma, z ktorej sa dajú tie informácie čerpať. A je to aj z toho hľadiska, že ten pediatr dieťa sleduje vlastne od jeho narodenia. Na pravidelných kontrolách vidí v podstate, ako sa vyvíja a ten rodič, teda tá rodič, povedzme, alebo nemusí to byť iba o mamičkách, by teda mal byť schopný tomu pediatrovi zveriť trošku do rúk aj to dieťa v zmysle, že ten pediatr mu bude vedieť určite dobre poradiť, ako začať, s čím začať a prípadne pri nejakých takých zásadných problémoch, ako sa vlastne ďalej posúvať, pretože je to taký ten styčný dôstojník na začiatku, ale už keď, ako vravím, ideme do tej praxe, ten rodič je doma s dieťaťom, tak pediatr zase není schopný každý jeden detail mu ako keby vysvetľovať a podchytiť. Takže tam je fajn, ak ten rodič má proste isté zázemie a nejaké zdroje, z ktorých môže čerpať a vlastne vzdelávať sa aj sám. To je veľmi podstatné. Že mať odborníka, s ktorým sa môže poradiť, ale to samovzdelávanie v tomto procese je veľmi podstatné a tí rodičia by tiež teda mali tomu venovať patričnú pozornosť. To rád slyším, že pediatři mají i nějakou platformu, kde se můžou vzdělávat, protože na druhé straně já se právě setkávám u doktorů s tím, že třeba o mikrobiomu nevědí ani to, co vím já, nebo vědí strašně málo. Třeba ještě teďka tvrdí, že není tak důležitý a tak dále, i přestože nejnovější poznatky už 5 let víme všichni, že prostě to má zásadní vliv prostě na lidské zdraví, ale fakt se často setkávám s tím, že to hodně podceňují, protože možná se naučili něco před 30 lety a teďka jedou vždy to sami. A samozřejmě čest výjimkám, jak se říká, poznám i lidi, kteří se fakt vzdělávají od kdy skončili školu, furt jedou prostě a sledujou, jak nejlíp pomoct tomu pacientovi prostě s nejnovějšíma poznatkama. Takže mě to těší, že co se týče výživy, jsou na to pediatři dobře, jsou na tom dobře.
Jasné, ako tam treba zohľadniť ten fakt aj trošku časových možností, že aj ten pediater má nejakých proste svojich pacientov, ktorým potrebuje venovať čas a tiež má jednoducho obmedzené možnosti, ako v zmysle aj toho vzdelávania. Je jasné, že tam je proste veľmi veľké spektrum informácií, ktoré ten pediater musí poňať a musí ovládať. A preto ja vidím veľký zmysel práve v nastavení nejakých efektívnych spoluprác zase aj s takýmito ako nutričnými terapeutmi a špecialistami, ktorí ako keby môžu vložiť ten kúsok svojich puclí alebo proste doplniť niečo, čo možno tí pediatri nedokážu obsiahnuť, lebo tiež sú to len ľudia, hej, tiež majú svoje kapacity. Takže z tohto hľadiska je to podľa mňa fajn a keď to ide ruka v ruke, aby naozaj ten pediater má to dieťa v svojej starostlivosti, ale ak niečo sa vyskytne s ohľadom na to stravovanie, alebo proste sú tam nejaké takéto, nazvime to, malé problémy, ktoré tí rodičia riešia, tak naozaj nevidím dôvod, aby sa to všetko kládlo na plecia pediatrom, keď to proste vie podchytiť aj špecialista vo výžive a poradiť tomu človeku. Hej. Napríklad, keď si vezme, že aj pri kojení sú laktačné poradkyne, ktoré zase zastrešia tú oblasť dojčenia a snažia sa tak prakticky už v tom živote tým mamičkám riešiť. A tiež pediater to v podstate len akože skonzultuje. On je niekde na vrchu, aby sme teda mu nebrali tú jeho hlavnú úlohu, ale potom je tam ten podporný systém, ktorý by mal fungovať a vlastne tým rodičom pomáhať, aby si sami boli istí, že to dieťa prosperuje tak, ako má. Pěkně jsi to tam zmínila, že může být i tam taková ta spolupráce, dokonce co vím, v zahraničí to takhle běžně funguje, že lidi mají svého doktora, svého fitnessáka, svého výživového poradce, svého psychologa a tak dále, že prostě to berou jak takové, že každý je specialista na něco jiného a ten právě, že ten obvodní lékař se nehraje na nějakého specialistu přes fyzio, pokud se věnuje jenom prostě klasickým věcem, ale pošle ho ke kolegovi, takže je super, že i tady na Slovensko, na Česko, do Slovenska, na Čechy se dostávají přesně takhle ty už moderní trendy, co si myslím, že je velké plus. Protože těch informací je samozřejmě hodně, často se v tom můžeme ztrácet. Nejsem úplně zastáncem toho, aby třeba maminky nebo i lidi, kteří řeší nějaký zdravotní problém, by se měli obracet na nějaké fóra, ale radši se poradí s člověkem, který se tomu věnuje třeba 10 let a víc samozřejmě. A dá mu tu relevantní odpověď, relevantní tip. Aspoň ja to takhle vidím. Určite je to dôležité naozaj aj ako keby uvážiť si, odkiaľ tie zdroje, alebo teda odkiaľ tie informácie čerpáme, z akých zdrojov. A ako som už viackrát spomenula, treba mať ľudí, s ktorým proste vieme zveriť tú dôveru, na ktorých, respektíve ktorým dôverujeme, doslova. Hej, alebo aj na tých fórach, ako vravím, často sú tam rôzni ľudia, majú rôzne skúsenosti a poradia naozaj z tej svojej nejakej osobnej skúsenosti, ktorá ale nemusí prinášať rovnaký výsledok každému. A preto je fajn, ak aj človek, ktorý potrebuje vyhľadať nejakú pomoc v tomto smere, ako zameriavam sa teda hlavne na tú výživu, tak sa bavíme, že o výživovom smere, tak je fajn, aby si našiel odborníka, ktorý sa na to zameriava, lebo aj na poli tej výživy, ako sme si spomenuli, je veľmi široký záber a tiež nie každý výživár alebo špecialista nutričný dokáže pokryť všetko. A toto veľmi často sa s tým stretávam, že sú aj výživári, ktorí proste idú od športovcov cez intolerancie, alergie, proste naozaj snažia sa akože pokryť široké spektrum tých klientov a vyhovieť každému. Ale v konečnom dôsledku tiež sa potom nedokážu ísť veľmi do hĺbky. Držia sa niekde na povrchu, pretože nie sú schopní obsiahnuť všetky tieto veci. Takže aj v oblasti výživy, ako sú aj lekári, sú špecialisti, hej, je pediater, je gastroenterológ, je proste očný lekár, čiže každý má istú časť, na ktorú sa špecializuje. V oblasti výživy platí to isté. Tiež je nutričný špecialista, ktorý by najradšej pokryl všetko, ale pokiaľ máme nejaký špecifický problém, tak sú aj špecialisti v oblasti výživy, ktorí sa zameriavajú na tie konkrétne veci, hej, že pracujú len napríklad s intoleranciami a alergiami. A tým pádom vedia ísť oveľa hlbšie do tej problematiky a vedia aj tomu klientovi poskytnúť relevantnejšie informácie. Takže ono sa teraz tak vníma, alebo veľmi často sa stretávame s takou spätnou väzbou, že teraz je už každý odborníkom na výživu. Spraví si 2-týždňový kurz a už radí a už vo veľkom podniká.
ale je aj v tomto bode veľmi dôležité, keď aj nejakého takéhoto odborníka vyhľadáme, naozaj skúsiť sa s ním spojiť, zistiť, či to je odborník na to, čo ja potrebujem, alebo či sa na tú vec špecializuje, lebo ja osobne tiež mám záber klientov, s ktorými pracujem, ale tiež sú isté typy, na ktoré si netrúfam, napríklad v oblasti športovej výživy. Viem, že sú ľudia, ktorí sú na to lepší a dokážu im lepšie poradiť, takže zase aj taký odborník by mal byť schopný tomu klientovi alebo človeku, ktorý za ním príde, povedať, viete čo, v tomto bode možno ja nie som dostatočne relevantný, skúste sa obrátiť na môjho kolegu, ktorý sa tomu venuje. A toto je podľa mňa naozaj, ako si vravela, aj na margo tej spolupráce. Nie len ako spolupráca lekár a iný špecialista, ale aj tí špecialisti medzi sebou by mali byť schopní zohľadniť svoje možnosti a svoju kompetenciu na toho daného klienta. Lebo veľmi často potom to práve dopadne tak, že tí klienti vidú od odborníka, ktorý je odborníkom na všetko, aj teda v oblasti tej výživy. A nakoniec tie výsledky nie sú také, aké by chceli a potom sa v podstate aj kazí meno tým odborníkom celkovo. Úplně krásně jsi to shrnula, mám stejné zkušenosti, pokud se na mě někdo obrací ohledně mikrobiomu nebo zdraví, čemu se já věnuju samozřejmě, a snažím se ty informace mít co nejaktuálnější a nejlepší a do hloubky právě, a někdo se na mě obrátí, který má vážný zdravotní komplikace, tak řeknu, obraťte se na svého doktora, prostě je potřeba, aby se na to podíval komplexně, udělal nějaké vyšetření. Poladění jenom mikrobiomu nebo nějaké probiotika, to nevyřeší váš problém. To je potřeba ostarání nejdřív ty následky, aby si tělo trošku ulevilo, odpočinulo a mělo tu energii na to bojovat s tou příčinou. Jakoby, jo. Takže někdy presne musíme, tak. A mělo by to být tak, neobsluhovat úplně, jak se říká, každého, jen kvůli penězům, ale prostě fakt to dělat jakoby pro ty lidi a hledat ty nejlepší cesty. A někdy i ta nejlepší cesta je poslat ho ke kolegovi, poslat ho ke specialistovi a tak dále. Presne tak, áno. Jsem rád, že to takhle máme společně, takže rád to slyším. Protože nevždy to takhle vidím samozřejmě, jakoby vím, že to tak někdy, co se budeme povídat, biznis je biznis v dnešní době, jak si říkala, rychlo kurzy za 2 týdny nemůže člověka naučit to, co 10 let. I když to budeš dělat třeba 30 let, troufám si říct, že furt se budeš učit něco nového, že to prostě každý člověk je jiný, každý člověk řeší nějaké jiné zdravotní komplikace nebo ty výživové. Áno, áno, určite. Pokud by jsem byl já teďka maminka, která má malé miminko, malé babetko, jaké jsou teda ty správné kroky, jak začít s příkrmem? Určitě, když sleduju teďka nějaké maminky, tak právě to je možná, čeho se děsí, že prostě jak to začít, jak vím, že s čím začít. Ze tvýho pohledu, jak by měl být ten správný krok? Jasně, že se to dozvíme v tvý první lžíčce, to je super, tam to bude určitě obsáhlejší, ale jenom takovou ochutnávku, si nám můžeš dát, jak by to mělo vypadat. Určite. Čo sa týka tých prvých začiatkov, tam je dôležité zohľadniť niekoľko faktorov. Ako som spomínala, určite prvý bod bude váš pediatér. To znamená, že on vám navrhne ideálne obdobie s ohľadom na to vlastne, ako to dieťatko prosperuje a samozrejme nejaké tie, teda sleduje tie vývinové fázy a či už je na to aj pripravené. A teda štandardne sa začína niekde medzi 4. a 6. mesiacom a to vždycky závisí od toho, že či je dieťatko kojené alebo je na umelej mliečnej výžive, pretože aj to kojenie teda poskytuje dieťaťu dostatok živín, dá sa povedať zhruba do toho 6. mesiaca, kedy už je tam istý objem živín, hlavne železa, ktoré následne nedokáže dostatočne pokrývať potreby toho dieťaťa, preto tie príkrmy a tá tuhá strava už má svoje miesto vo jedálničku. Takže čo tak vnímam je určite nesnažiť sa začínať príliš skoro, čiže pred tým 4. mesiacom na to dieťa ešte nemusí byť pripravené dostatočne a potom 6. mesiaci tiež už to mliečko nemusí pokrývať všetky potreby. A následne vlastne sa tak v podstate u nás štandardne, teda by som povedala, sa začína so zeleninovými príkrmami, to je taký asi najčastejší prípad. A väčšinou taká najobľúbenejšia bola mrkva, alebo teda je mrkva práve z toho dôvodu, že je v podstate dostupná celoročne a dá sa po nej kedykoľvek siahnuť. Ale čo je taký ako keby vedľajší efekt, je, že ona je veľmi škrobnatá, veľmi vláknitá a potom tie mamičky vnímajú, že to dieťatko napríklad má problém s vyprázdňovaním alebo ho začne zdúvať. Čo je samozrejme bežný jav, pokiaľ doteraz to dieťa bolo zvyknuté na tekutú mliečnú výživu a zrazu tam príde nejaká tuhá strava, tak ten tráviaci trakt začne pracovať. Hej? Takže je to pre ňoho úplne príznačné, že sa tam niečo objaví.
Ale aktuálne teda nie je nutné sa sústreďovať iba na tento jeden druh zeleniny, s ktorou začať. Dá sa tam pracovať v podstate so širším portfóliom už v tých začiatkoch. Aktuálne napríklad aj cuketa je celkom populárna práve preto, že je taká vodnatejšia, čiže nemusí spôsobovať až také tráviace problémy u dieťatka. A ja osobne odporúčam aj v tých začiatkoch sa spoliehať, alebo teda siahať po zelenine, ktorá je aj sezónne dostupná. To znamená, že zohľadniť samozrejme aj to obdobie, kedy s tým príkrmom začíname a aké máme ročné obdobie. Pretože v každom ročnom období máme iné spektrum zelenín, ktoré v tej danej dobe sú ako keby najdostupnejšie, najčerstvejšie alebo lokálne. Takže hlavne v tých začiatkoch teda by som povedala jednak poradiť sa s pediatrom, siahnuť po zelenine, ktorá je lokálna a sezónna, takže nemusí to byť automaticky mrkva len preto, že sa proste všade používa mrkva. Nebáť sa, kľudne začať aj s iným typom nejakej chuťovo-neutrálnej zeleniny, napríklad cuketa, tekvica, alebo aj nejaký jemný hrášok, ktorý sa rozmixuje na pírečaky čerstvý, takže aj s týmto sa dá pracovať. A následne vlastne zohľadniť v podstate vývin toho dieťaťa. Nie každé dieťa je tiež pripravené s tými príkrmami začať niekde medzi tým 4. 6. mesiacom. Takže sledovať jeho vývin, jeho v podstate pripravenosť na to, či ten príkrm už je schopné možno ho prijať. A ak vníma mamička, že možno ešte je príliš skoro, že to dieťa nejak to veľmi dobre netoleruje, tak kľudne počkať týždeň, 2. Nič sa nestane, to dieťatko trošku dozrie a príde ten správny čas. Netreba to nejak hrotiť ani síliť. To bylo krásně. Jsem nevěděl, že se začíná úplně z mrkvy. Jsem myslel, že to je tak jako komerčně, že je taková levná, takže se pro to používal v těch jakoby u nás to je předsní dávky nebo v takových těch malých těch. Áno, aj preto, hej, že je cenovo veľmi dostupná, ale ona je vlastne dostupná celoročne, čiže aj to je taký najčastejší dôvod, pretože je chuťovo neutrálna, je tak prirodzene sladká, aj to vyhovuje deťom, pretože oni sú nastavené vlastne na sladkú chuť. Ono aj materské mlieko napríklad má oveľa sladšiu chuť v porovnaní s krávským, má vyšší obsah laktózy, čiže tie deti od malička, ako sú kojené, alebo aj na tej umelej mliečnej výžive, prichádzajú do styku práve s tou sladkou chuťou a tá je nám tak ako keby daná do vienka, pretože sladké, alebo to, čo je sladké, je zdrojom energie, čiže to naše ako keby základné pudy nás vždycky ťahajú za niečím, čo má tú sladkú chuť, pretože to je znak toho, že to nie je jedovaté, má to zdroj energie a je to samozrejme aj chuťovo príjemné, podporuje to tvorbu endorfínov. Takže aj tá mrkva v konečnom dôsledku je veľmi dobrá zelenina na začiatku, ale ako vravím, tým, že je to veľmi škrobnatá a vláknitá zelenina, tak v podstate v tých začiatkoch môže u dieťatka robiť nejaké tráviace problémy, ale je to vlastne len ako keby prirodzený jav, kým aj ten tráviaci trakt si trošičku zvykne na tú pevnú stravu. Musí sa tomu jednoducho prispôsobiť a naučiť sa s tým pracovať, keďže s tým doteraz nikdy do styku neprišiel. Je to právě to, s čím se já setkám často, nebo slyším od lidí, že právě mají miminka nějaké zácpy, že to prostě začali přikrmovat a už se to tam pozastavilo, ale většinou se to prostě rozpohybuje samo jakoby. Presne tak. Hej. Alebo ako sú na to aj rôzne cvičenia s nožičkami a podobne. Ale v tomto bode určite treba brať ohľad aj na objem alebo na množstvo toho prvého príkrmu. Lebo často sa stretávam aj s otázkami na tých mamičkovských fórach, že začínajú mamičky s príkrmami a hneď očakávajú, že to dieťa zje pomaly za celú misku. Lebo ide sa prikrmovať, dieťa sa z toho musí samozrejme najesť. A vôbec to tak nie je, pretože keď si zohľadníme aj my ako dospeláci, keď ideme do kontaktu s nejakým úplne novým jedlom, ktoré sme v živote na tanieri nemali, tak určite ho nezhltneme naraz celé. Hej, ideme si najskôr otestovať, či nám to vôbec bude chutiť, prísť prísť s tým do styku, takže tiež ideme tak opatrne lyžičku po lyžičke. A to isté je aj u tých detí, že často sa mamičky sťažujú, že to dieťatko hneď pri prvých príkrmoch málo je, alebo si dá iba za jednu lyžičku a už nechce. A to je úplne normálne. Treba zohľadniť, že to je pre to dieťa úplne nová skúsenosť. Zrazu z mliečka, z tekutého prechádza na niečo kašovité, niečo hutnejšie a môže mať tú skúsenosť nepríjemnú, že sa začnú, ten tráviaci trakt pracuje, zrazu tá strava sa úplne inak spracováva ako to tekuté mliečko.
môže zažívať nejaký diskomfort, hej, že začne ho nadúvať, alebo proste to dieťatko cíti, že to není celkom také ako pri tom mliečku, tak je jasné, že zo začiatku môže to naozaj ísť o maličké množstva. Fakt v začiatkoch stačí, ak to dieťa tú lyžičku olíže alebo zje polku lyžičky, aj s tým sa stretávam. Že v prvých týždňoch, 2 týždňoch môže byť naozaj ten príkrm o 3 lyžičkách a to je všetko. Hej, a mamičky majú veľmi z toho ako keby také zmiešané pocity, že počuli od susedy, že jej dieťa už zjedlo za misku a moje si dá iba 3 lyžičky a kde je problém a či nemá dáku alergiu a už začnú ako keby pracovať a vymýšľať si nejaké takéto, netvrdím, že problémy, ale začnú mať práve tie obavy, ktoré sú v začiatkoch, dá sa povedať, ešte neopodstatnené. Lebo nezohľadnia práve tú skúsenosť toho dieťaťa, že jednoducho prichádza s ničím novým do styku, treba mu dať na to čas, treba mu ako keby nechať možnosť sa s tým príkrmom zoznámiť nielen skrze ústa, ale napríklad aj skrze ruky. Alebo deti automaticky sú nastavené, že všetko dávajú do úst, čo chytia, pretože spoznávajú cez ústa. Takže ak vnímam, že to dieťa nejakým spôsobom nemá záujem o ten príkrm, tak kľudne mu nechám, nech sa s ním trošku pohrá, nech ho ako keby rozmaže po tej stoličke a príde s ním do kontaktu aj iným spôsobom. A ono automaticky začne si tie ručky olizovať a zisťovať, ako to chutí a čo to je. Hej? Čiže ten prístup, alebo teda celkovo aj taký ten, nazvem to, zdravý rozum by v tomto bode mal byť určite ako keby pri tej mamičke teda prítomný. Hej, netreba sa hneď báť v začiatkoch, že sa niečo veľké stane. Ide skôr o to, aby to dieťa prišlo do kontaktu s tým jedlom. Nerátame, že sa z toho nakrmi. Hej. Potrebuje sa len s tým jedlom oboznámiť, získať tú skúsenosť, takže v tých začiatkoch aj pár lyžičiek je super a následne vlastne stále sa pokračuje s tou mliečnou výživou, čiže buď sa dieťatko dokojí, alebo sa dokrmí ešte mliečkom. Netreba sa spoliehať, že v tých začiatkoch ten príkrm pokrie potreby toho dieťaťa. Určite do toho 1. roka gro strávy by malo tvoriť ešte tá mliečna výživa. To jsem rád, že jsi tady zmínila, protože jsem se párkrát střetnul i s tím, že ty maminky prostě se snaží co nejdřív rychle přejít na tu pevnou stravu a mají pocit, že právě přesně to, co si teďka popisovala, že miminko nepapá, něco je špatně, už chodí po doktorech, že mu to nechutná a tak dále, že mu to nestačí, že ho ještě musí přikrmovat mlékem. A ty jsi nám to krásně řekla, že to je správně, že právě to mléko by mělo být vždy ještě jakoby doplněk. Áno, lebo ono v podstate do 1. roku je to dojča, vyslovene ako to obdobie je dojčaťa, čiže ono musí byť do toho 1. roku primárne v kontakte s tou mliečnou stravou a príkrmy sú preto nazvané príkrmy, lebo on ako keby doplňajú to, čo už to mliečko nemusí vykrývať. Hej? Čiže ako vravím, už v tým, čo ja viem, v 10. 11. mesiaci jasné, že sa stále zväčšuje objem toho príkrmu, ako dieťa prosperuje a ako sa aj alebo teda stretáva s tým jedlom, má o ňoho stále väčší záujem, prechádza sa z kaše do kúskov alebo už do takých nejakých väčších vlastne častí toho jedla. A vlastne až tak po 1. roku sa odporúča, aby to dieťa prechádzalo už, dá sa povedať, na to rodinné stravovanie. Že do toho 1. roku by malo prísť do kontaktu s čo najväčším spektrom potravín, aj alergénov, čo je tiež veľmi často ešte teraz ako keby odsúvané do úzadia, že tie alergény sa majú podávať až po 1. roku, to už tiež nie je pravda. Takže do toho 1. roku a pod záštitou dieťa malo prísť do kontaktu s čo najširším spektrom potravín a zoznámiť sa naozaj v podstate so všetkým, s čím môže, okrem nejakých tých ako keby naozaj problematických druhov, ktoré je lepšie nechať na neskôr. Super, to je hodně zajímavé. Fakt jsem si neuvědomil, že to krásně takhle má být naskladaný. A říkám, já mám ty zkušenosti spíš, že maminky to chtějí urychlit, aby měli takové to, že nemusí tolik prostě myslet na to kojení, aby už se zbavili toho mléka. A já jsem zastancem toho, že to mléko by prostě pro dítě je to nejlepší zatím, co umí příroda vytvořit. Áno, určite. Ako minimálne do toho 1. roku sa netreba báť, že by to mlieko nepokrývalo nejakú alebo teda niečo, čo to dieťa potrebuje. Ako vravím, ten 1. rok je skôr o oboznamovaní sa s jedlom a vyslovene gro by mala stále tvoriť mliečna výživa.
A dokonca tie pokračovacie formuly, alebo respektíve aj Svetová zdravotnícka organizácia odporúča kojiť v podstate až do veku 2 rokov. A pokračovacie formuly pri umelej mliečnej výžive sú dokonca až do veku 3 rokov, kde aj niektorí pediatri sa zhodujú na tom, že je fajn vlastne nechať tieto umelé mliečne výživy ako keby až do tých 3 rokov veku dieťaťa práve preto, že oni sú špecificky nastavené, aby pokrývali potreby. Ale v zásade ten prvý rok je určite taký, kde to mliečko by malo byť primárne v jedálničku dieťaťa z väčšej miery ako strava a postupne by sa ako keby malo preklápať, čiže čoraz menej mliečka a viacej stravy, lebo to mlieko, tým, že my sme v podstate nastavení na ako cicavce, potrebujeme mať v tých začiatkoch určite väčší podiel tej mliečnej výživy a následne zakomponovať tú stravu do jedálnička dieťaťa, pokrie tie jeho potreby v dostatočnej miere. A co když někdo kojí až do 5 let? Je to dobře nebo špatně? Čo sa tohto týka, v konečnom dôsledku to tomu dieťaťu už neposkytuje výživové benefity, skôr je to taká emocionálna barlička, nazvime to, či už pre matku alebo pre to dieťa. A dá sa povedať, že toto už nie je vyslovene o výžive, je to skôr taký psychologický aspekt, ale čo môže byť potom trošku problém, je samozrejme to dieťa odstaviť. Čím je mladšie, tým lepšie vníma ako keby, alebo nepríde mu to až také zvláštne, dokáže sa s tým lepšie vysporiadať a čoraz vo vyššom veku je vnímavejšie a cez to kojenie si ako keby uspokojuje svoje emocionálne problémy alebo proste nejakú takú neistotu, ktorú to dieťa samozrejme dennodenne zažíva. Takže tu sa skôr stretávam s tým, že tie mamičky v istom bode majú ako keby skôr problém to dieťa odstaviť alebo nejakým spôsobom aj oni samé už to kojenie berú ako skôr také tú emocionálnu väzbu. Z výživového hľadiska tomu dieťaťu to už veľa nedáva. Práve naopak môže skrze to kojenie byť ochudobnené o to, že nemá taký apetít a nezie toľko klasickej stravy, koľko by malo. Tým pádom mu môžu nejaké živiny začať chýbať. Je to hodně zajímavé téma. Samozřejmě dneska toho hodně nestihneme toho hodně, protože máme nějaký samozřejmě omezený čas, ale pojďme samozřejmě dál. Mě by zajímalo naopak, jaké potraviny zařadit úplně až na konec? Čo sa týka tých konkrétnych potravín, napríklad až niekde po 1. roku odporúčam zaraďovať hlavne med. Med, hoci sa javí ako veľmi taká zaujímavá sladká surovina a bohatá na rôzne enzymy, môže byť tiež zdrojom aj napríklad botulotoxínu, ktorý v podstate, keď sa tam vyskytne teda tá baktéria, tak môže pre dieťa byť veľmi nebezpečný. A musí byť aj teda vývojovo zdatné odolávať takýmto nejakým toxickým látkam. Takže med je určite látka, ktorú je vhodné zaradiť až po 1. roku. A zhruba tak okolo 3. roku sa odporúča zaraďovať také tie korenisté, pikantné druhy, čiže napríklad kyslá kapusta, ktorá je príliš slaná, tá zase môže mať tiež nepriaznivý vplyv na obličky, ktoré u detí sú veľmi citlivé. A rôzne tie morské živočíchy, bavíme sa o nejakých tých ústriciach, chobotničkách a podobne, nie o morských rybách. Takže tie morské živočíchy, ktoré tiež bývajú často zdrojom napríklad ťažkých kovov, alebo aj taká čokoláda. To je tiež surovina, ktorá by v jedálničku dieťaťa nemala byť do 3 rokov, ale často sa teda stretávame s tým, že realita je celkom iná, hoci rodičia by možno nechceli, ale či už rodinní príslušníci alebo okolie samozrejme podsúva deťom často aj takéto nejaké sladkosti. Takže určite sa s tou čokoládou stretne oveľa skôr, ale ideálne je, ak by teda prišla do jeho jedálnička až po nejakom 3. roku. Takže keď to tak zhrniem, mobily a čokoláda až po 3 rokoch najskôr. Tak. A to sú práve tie nejčastější problémy, které řešíme a které nedokážeme až tak úplně v dnešnej dobe úplně vyriešiť. Že presne deti tak. prichádzajú strašne rýchle do kontaktu, jak s čokoládou, tak aj s tým mobilom. Áno, presne tak. Hej. Je vidieť, že tá doba sa posúva nie iba technologicky, vývojovo, ale aj práve takto, že trošku si myslím, že niektoré veci nám trošku škodia už od toho mala. Jaké najčastejšie chyby robia mamičky podľa teba?
Najčastejšou chybou je napríklad aj to, že do tých prvých príkrmov úplne na začiatku nepridávajú nejaký zdroj tuku, čo sa tiež veľmi často stretávam, že vlastne ten príkrm pripravia napríklad len uvarený vo vode, hej, nejakú zeleninku rozvaria vo vode, ale určite je dôležité pridávať hneď v začiatkoch aj nejakú kvapku oleja, ideálne nejakého olivového, pretože ten tuk je dôležitý jednak na vstrebávanie živín a vitamínov, pretože niektoré vitamíny dokáže naše telo vstrebať iba za prítomnosti tuku, ale zároveň slúži aj ako taký lubrikant, čiže pomáha tej strave ľahšie prejsť tým tráviacím traktom. Čiže aj toto je taký aspekt, ktorý keď sa v tom jedálničku zanedbá, alebo v tých začiatkoch zanedbá, tak to dieťatko môže mať problém, hej, že tá strava sa tak, teda neprechádza tak, ako by mohla. A ako som spomínala, hneď zo začiatku majú očakávania, že to dieťa zje naraz veľa tej stravy a keď si je to len pár lyžičiek, tak sú sklamané, že nedostane všetko, čo potrebuje. Takže zbaviť sa takýchto nejakých očakávaní, naozaj pristupovať k tomu, že je to nová skúsenosť pre to dieťa, potrebuje s tým prísť do kontaktu. Takže toto je možno taká druhá chyba. A samozrejme overovať si zdroje, z ktorých čerpajú informácie. Aj toto vnímam ako dosť veľký problém, že sa potom snažia tie informácie brať nie z relevantných zdrojov, čiže treba si nájsť spôsob, ktorým pôjdem. Ak sa rozhodnem, že budem napríklad sa spoliehať na odporúčanie pediatra, tak zostať pri tých odporúčaniach a nesnažiť sa hľadať potom ďalšie alternatívy, lebo jednoducho tú mamičku iba viacej zmetie a potom je taká neistá, že či to ide dobre, alebo či to robí dobre, alebo či niečo nezanedbala. Takže buď si nájsť nejaký zdroj, na ktorý sa budem spoliehať, ktorý ako keby zohľadňuje to, čo je mne také najbližšie, pretože či už sú to knižky, alebo sú to rôzne stránky, alebo sú to rôzne odborníci. Každý bude mať trošku iný pohľad na to, ako je vhodné s tými príkrmami začať alebo s čím pokračovať, pretože ako som vravela, každý sa môže trošku iným smerom špecializovať. Takže aj tu je dôležité vybrať si zdroj, ktorý mne bude dávať najväčší zmysel a následne sa ho držať do bodu, kde jednoducho budem vnímať, že áno, to dieťa má všetko, čo potrebuje a je to aj pre mňa ako keby stále dostatočne také komfortné, povedzme, že ja ako mamička vnímam, že áno, takýto typ toho stravovania zvládnem, že jednoducho takto, keď budem postupovať, bude mi to vyhovovať v rámci mojich finančných možností, v rámci možností, hej, že ak si ja sama viem dopestovať nejakú zeleninku, tak samozrejme zohľadním to v tom stravovaní. Alebo ak som odkázaná len na nákup zeleniny, zohľadním to samozrejme v tom stravovaní. A tiež ako keby nájsť si tam tú svoju cestu, ktorou sa budem uberať. Super. Děkujeme za takové krásné shrnutí. Mě napadla otázka, jestli má správně vybraná strava, správně ty příkrmy, jako začané ty příkrmy nebo ty postupy nějaký vliv na tu dětskou imunitu? Nebo tam má vliv jenom to kojení? Čo sa týka samotnej imunity, tak myslím si, že viacerí z nás už počuli, že imunita sídli v črevách. Hej, čiže ten náš črevný mikrobióm je dosť zásadný práve pre podporu imunity a dá sa povedať, že už od samého začiatku. Čiže to, ako sa ten mikrobióm osídli, aké baktérie tam prídu, keď sa dieťa narodí zo sterilného prostredia, to znamená v bruchu matky je v plodovej vode, kde je to prostredie sterilné, nie sú tam žiadne mikróby, prichádza na svet a vlastne aj štúdie dokazujú, že už ten príchod na svet, či teda bude prirodzeným spôsobom alebo cisárskym rezom, ovplyvňuje to, akými baktériami sa osídlia tie sliznice dieťaťa a vlastne následne aj tráviaci trakt. A strava a teda aj tie samotné prvé príkrmy sú teda ako keby takým podporným prostriedkom, ktoré následne pomáhajú rozvíjať tú črevnú mikroflóru, pretože najskôr skrze tú mliečnú výživu dieťa dostáva teda aj istý objem rozpustnej vlákniny alebo iných zložiek skrze materské mliečko alebo tú mliečnú formulu, ktorá pomáha rozvíjať ten črevný mikrobióm. A v tých začiatkoch je ale to črievko ešte také priepustné. Ono ešte nemá uzavreté všetky tie nejaké, alebo teda také tie
malé časti medzi tými jednotlivými bunkami. Čiže ono dokáže naozaj si veľmi efektívne vymieňať tie živiny v rámci tela a postupne sa to črievko uzatvára a už vlastne nastupuje práca toho črevného mikrobiomu, ktorý mal dovtedy priestor sa rozvíjať. Takže keď sa pozrieme na tú imunitu a na to, ako ju stravou u dieťaťa ovplyvňujeme, tak je jasné, že čím dlhší čas a ako keby väčší priestor dáme tomu mikrobiomu na to, aby sa mohlo rozvíjať a cez príkrmy mu dávame vlastne tú kvalitnú ako keby stravu pre neho v podobe vlákniny, rozpustnej, nerozpustnej, čo sú také ako keby najzákladnejšie zložky, ktoré ten mikrobióm potrebuje, tak o to väčšia šanca je, že ten mikrobióm a vlastne celkovo tá imunita bude dostatočne silná a vlastne to dieťa bude odolnejšie voči nejakým patogénom. A čo je ale dôležité podotknúť a s čím sa často aj ja stretávam, že hlavne v tých prvých rokoch kým je dieťatko doma, tak ešte relatívne dobre dokáže znášať, že sa tam nemusia vyskytovať nejaké ochorenia alebo nejaké také tie typické detské prechladnutia, sopliky, kašliky. Ako náhle prichádza do kolektívu, zrazu sa to zmení a mamičky sa často ako keby stretávajú s tým, že dieťa je chvíľu v škôlke a zrazu ho majú 2-3 týždne doma. A zase je chvíľu v škôlke a zase je doma. A majú z toho hlavu v smútku, lebo samozrejme čakajú, že celý ten čas, ako je dieťa doma, snažia sa mu tú imunitu zlepšovať, podporovať stravou a inými vecami. A v tom kolektíve to ako keby zrazu nefunguje. A to je tiež prirodzený vývin, že to dieťa musí prísť do kontaktu vlastne aj s takýmito nejakými patogénmi, aby tá jeho imunita silnela. Pretože my máme vlastne imunitnú pamäť. S tými mikróbmi, s ktorými prídeme do kontaktu a ktoré naše telo porazí, tak vlastne si ich zapamätá. Následne vieme potom už pri ďalšom kontakte s tým istým typom nejakých vírusov alebo baktérií ako keby lepšie odpovedať. Čiže je úplne normálne, že pri tom vstupe do kolektívu dieťa dostáva záber na tú svoju imunitu a vlastne je ako keby bombardovaná úplne novými typmi patogénov. A dieťa sa ako keby na základe toho učí. Čiže aj tá imunita, nemôžeme povedať, že ak ju snažíme sa riešiť stravou alebo doplnkami alebo proste otúžovaním, všetkými možnými spôsobmi, potrebuje si prejsť aj takýmto stretnutím s tými patogénmi, aby sa posilnila. Čiže toto je úplne normálna vec a na základe toho sa netreba báť, že by dieťa malo hneď slabú imunitu alebo že by to nedokázalo zvládnuť, lebo s tým sa tiež často stretávam, že ako náhle je v tých prvých škôlkarských rokoch dieťa častejšie choré, tak už mamičky začnú pátrať, že či nemá oslabenú imunitu alebo nejakým spôsobom tam nie je iný problém. Ale je to úplne prirodzený jav. Tá imunita sa vyvíja zhruba do nejakého 6. 7. roku. Že ona potrebuje prísť do kontaktu s patogénmi z kolektívu. Tiež nie je vhodné, ak tie mamičky sa vyhýbajú kolektívom alebo si nechajú dieťa doma a nedávajú ho do škôlky, lebo bude často choré a nechce sa im to riešiť. Ale ako náhle príde potom do nejakého iného kolektívu, tak ako keby nebude dostatočne vyvinuté z pohľadu tej imunity a ani ten tráviaci tráv, alebo ten črevný mikrobióm, ten nepríde do styku s tým, s čím potrebuje prísť a o to horšie bude následne reagovať. Preto je fajn v tých začiatkoch naozaj byť na to pripravená, že tá imunita, aj keď sa budem všemožne snažiť ju podporovať a pracovať na nej, to sú tiež dôležité kroky a potrebujem ich s tým dieťaťom prejsť, ale akceptovať aj to, že aj tie choroby sú posilňovačom našej imunity a musia prísť s nimi deti do styku, musia si tým prejsť. Takže vlastne brať to ako prirodzený vývinový stav a pripraviť sa na to skôr z toho hľadiska, ako lepšie tú chorobu zmanažovať, naučiť sa pracovať s horúčkou, naučiť sa vlastne nejaké metódy zvládania suchého, vlhkého kašľa, akým spôsobom tomu dieťaťu uľaviť, aby vlastne sme napríklad nemuseli prísť zase až k tomu podávaniu antibiotík, pokiaľ to nie je vyslovene nutné, samozrejme, ale to už hodnotí lekár. Ale je veľa takýchto prirodzených spôsobov, ako môžeme nejaké tie ľahké vírusy alebo ľahké ochorenia u dieťaťa zvládnuť sami doma, čím vlastne aj oveľa lepšie podporíme tú jeho imunitu, ako by sme hneď sa snažili v podstate to riešiť antibiotikami. Takže tak jak my miminko učíme papat, tak i ty střevní bakterie, ta imunita se učí rozpoznávat prostě ty patogeny kolem sebe, aby věděla správně zareagovat.
Áno, Chápu áno. to A tým sa správne? vlastne tiež, presne tak, a tým sa v podstate tiež formuje, hej. Čiže, ako som spomínala už v začiatku, každý máme veľmi, veľmi individuálny mikrobióm a aj veľmi individuálnu imunitu, pretože každý príde do styku s inými patogénmi a to telo si vytvorí úplne iné spektrum látok, čiže dajme tomu aj pri chrípkovej sezóne. Niekto ani nemusí zistiť, že je a niekto naozaj zostane 2 týždne ležať v posteli. Hej, je to aj z toho hľadiska, že to jeho telo je možno lepšie vycvičené, prišlo už s niečím podobným do styku a dokáže si to lepšie zvládnuť. A takýmto spôsobom vlastne tá imunita je v podstate prepojená celkovo, pretože imunita, ja to vysvetľujem vždy, že je to taký náš obranný štít, hej? Že keď si predstavíme okolo nás ako keby také, nazvime to také vajíčko, tak ona nie je sústredená len v nejakom jednom orgáne nášho tela, ale je to vlastne všetko. Je to v podstate aj naša pokožka, ktorá je takou prvou bariérou, ktorá prichádza do styku s tým všetkým. A vlastne my máme mikrobióm nielen v čreve, ale aj na pokožke, na slizniciach. Máme vlastne tie baktérie obsiahnuté úplne všade v našom tele a skrze ako keby starostlivosť o ten črevný mikrobióm, následne on ovplyvňuje v podstate mikrobióm aj na iných častiach nášho tela. Čiže aj ten kožný mikrobióm v našich slízniciach, v nose, v ústach a tak ďalej. Takže aj toto je dosť dôležitý aspekt, že nesústreďovať sa na ten mikrobióm ako keby na nejakú jednu spoločnosť baktérií v našom čreve. Ale my ten mikrobióm máme úplne všade. Preto je dôležité aj v rámci budovania imunity napríklad vystavovať sa slnečnému žiareniu, vystavovať sa zmenám vzduchu, hej, proste takýmto spôsobom ako keby zvonka ovplyvňovať tú imunitu a ten vonkajší mikrobióm, ale skrze stravu samozrejme aj ten vnútorný. Je to hodně všechno zajímavé, jak to je spolu propojené. A já si pamatuju, že když my jsme byli děti, tak my jsme běhali všude po venku, málo kdy jsme se myli ruce, to se přiznávám. Hráli jsme se na písku, hlína všude až za nechtama, že jo. Když mamča nám dala chleba s máslem a papriko třeba, nikdy jsme si nemyli ruce. A byli jsme zdraví. Jak to, že dneska je tolik nemocných dětí? To mě zajímá. Je tam viacero teórií, nedá sa povedať, že by jedna bola správna. Myslím si, že k tomu prispieva samozrejme mnoho aspektov od toho, ako som vravela, hej, že málo sa vystavujeme slnečnému žiareniu. Jednoducho tie deti viacej teraz trávia času vo vnútri, pretože buď rodičia sú pracovne vyťažení a nemajú taký priestor s nimi niekam vypadnúť, ale v konečnom dôsledku dá sa povedať, že za všetkým hľadáme príčinu, ale tá príčina veľmi často je práve u tých rodičov. Ja napríklad som bola nedávno na obezitologickom kongrese, kde sa teda riešila práve otázka vzostupu obezity aj u detí. A padla tam veľmi zaujímavá myšlienka od jednej profesorky, že rodičia dokážu ovplyvňovať genetiku svojich detí. A vysvetliť si to môžeme vlastne na tom, že ako si spomínal, za nejaká štruktúra DNA, čiže tie naše gény, ktoré si nesieme od rodičov, sú to, čo nás formuje. Hej? Vďaka tomu vyzeráme, ako vyzeráme. Ale potom máme ešte tzv. Fenotypy, to znamená vonkajšie vplyvy, ktoré nám ako keby formujú prejavy toho génu. To znamená, že ty môžeš mať nejaký typ génu v sebe zakódovaný, teraz si vymyslím, že pre nejakú chorobu, ale tá sa ti nemusí prejaviť, pokiaľ tie vonkajšie okolnosti ho ako keby nezapnú. Hej? Čiže keď si to takto zjednodušene povieme, tak my niektoré gény dokážeme cez vonkajšie vplyvy zapnúť alebo vypnúť. A takýmto spôsobom ma veľmi zaujal práve ten profesorkin výrok, že rodičia dokážu ovplyvňovať genetiku toho dieťaťa. Čiže už tým, ako sa o tie deti teraz staráme, akú stravu im dávame, ako sa im snažíme tú imunitu zlepšovať alebo pracovať na nej, alebo naopak to nerobíme, dokážeme vlastne tie gény ovplyvniť do ďalšej generácie. Čiže tie naše deti si potom tie gény buď zapnuté alebo vypnuté prenesú na svoje deti. A takýmto spôsobom dá sa povedať, že aj
ten podiel nejakých problémov v detskej populácii stúpa, pretože to v podstate ide už od nás ako od rodičov, že my im predávame tie gény, pretože naši rodičia možno nerobili tie správne kroky na to, aby ten gén zapli a vypli, pretože jednoducho fungovali tak, ako vedeli, starali sa o nás tak, ako najlepšie mohli a mali teda tie možnosti. Ale v zásade nás to ovplyvní a my to zase prenášame ďalej. Hej? Čiže aj toto je taký aspekt, ktorý zohráva v tom veľmi dôležitú úlohu, že nedá sa teraz len tak paušálne povedať, že máme nekvalitnú stravu, tak preto je viacej chorých detí, alebo že jedia veľa pečiva alebo niečoho iného. Ale tam zohráva úlohu viacero faktorov. Čiže do budúcna je aj v našej nejakej zodpovednosti ako rodičov dbať na to, aby to dieťa malo zabezpečené to, čo potrebuje v rámci našich možností. Jasné, že nedokážeme teraz vyčarovať, hej, keď máme prostredie, kde nemáme možnosť vypadnúť do prírody, ale proste žijeme niekde v bytovke, tak nedokážeme možno mu zabezpečiť všetko, čo by potrebovalo na ten, ako keby, nepoviem, že zdravý vývoj, ale na to, aby až tak prosperovalo ako dieťa, ktoré žije možno niekde na samote, bez svetelného smogu a bez nejakých iných toxínov. Ale v zásade je to v rámci našich najlepších možností, ako som spomínala, to samovzdelávanie. Rodičia by teda mali byť schopní si tie informácie vedieť dohľadať, vedieť dieťaťu zabezpečiť skrze dostupné prostriedky, skrze stravu, otužovanie alebo nejaké podporné doplnky, aj to, aby prosperovalo v rámci tých možností, ako môže. To je super. Mně počas toho, co jsi říkala teďka, ještě napadla jedna otázka, kterou mám v hlavě už x let. Vidím často u malých dětí, miminek spíš, babetok, že rodiče jim dávají takové ty dlouhé křupky česky, jakoby. Mm-hmm. Je to zdravá varianta? Mně to nepřijde moc zdravý, nevím. Nikdy jsem se na to nezaměřil, nejsem nutriční specialista a budu rád, když mi to konečně odpovíš a budu mít klid na duši, jak se říká, a budu vědět, ano, dělej pro děti, je to nejlepší. Toto je trošičku taká záľudná otázka, lebo myslím si, a z vlastnej skúsenosti vychádzam, je veľa rodičov tieto chrumky používa skôr ako taký ukľudňujúci prostriedok. Lebo ako náhle ideš s dieťaťom niekde medzi ľudí, tak sa očakáva, že sa to dieťa bude nejako správať. A keď sa nespráva podľa očakávaní, to znamená, že teraz si vymyslím, plače viac ako by malo, alebo je nejaké nezbednejšie, tak už po tebe pokukujú a samozrejme sa necítiš pri tom až tak dobre. Hej? Čiže aj skrze jedlo sa tie deti veľmi ľahko dajú upokojiť a tieto chrumky, myslím si, že najčastejšie sú skôr takýmto prostriedkom, aby to dieťa akože zodpovedalo nejakým tým očakávaniam spoločnosti a správalo sa kľudnejšie. Z nutričného hľadiska tie chrumky same o sebe nie sú nejaké ani dobré, ani zlé, povedzme. Hej? Je to v podstate extrudovaný výrobok, to znamená, že prechádza takým spôsobom spracovania, extrudáciou, ktorá jednoducho z krupice vyrobí práve takéto chrumky, hej, naplnené vzduchom. Čiže preto dieťa sú veľmi dobré aj na trénovanie motoriky, na to, že ono sa ešte učí pracovať s tými prstami, spoznáva svoje telo, takže určite je to super na trénovanie toho, že to dieťa sa musí trafiť do úst. Takže v tomto bode, ak sa pozrieme na ten aspekt nutričný, možno to nie je až také super. Ale na druhej strane, na ten sociálny a aspekt nejakého učenia, sú tie chrumky úplne v pohode. To dieťa si krásne natrenuje vlastne ten pohyb vkladania jedla do úst. Je kľudnejšie v spoločnosti a ten rodič samozrejme tým pádom je kľudnejší tiež, pretože vieme dobre, že ako náhle rodič je v nejakom psychickom rozpoložení, to dieťa to veľmi, veľmi vníma a reaguje na to. Čiže aj ten rodič sám o sebe by sa mal cítiť dobre a v pohode, keď s tým dieťaťom niekde ide. Následne to dieťa samozrejme bude kľudnejšie a takýmto spôsobom to veľmi ľahko vieme ukočírovať. Takže na tú tvoju otázku by som povedala skôr z toho hľadiska, že tí skúsení rodičia vedia, prečo im to dávajú. Z nutričného hľadiska to dieťaťu neuškodí, proste je to úplne v pohode výrobok, ktorý v tomto veku je pre neho ako keby
bohatý na sacharidy, čiže dostáva tam veľké zdroje energie. Čo by som určite upozornila, je lepšie siahať po takých tých nesolených. Hej. Oni sú na trhu rôzne, také akože aj solené, aj nesolené alternatívy. Takže ak v prípade týchto chrumiek a tých kšupiek sa bavíme o konkrétne nejakých takých týchto veciach, tak vždycky siahnuť po tých nesolených a v zásade nemali by nahrádzať plnohodnotné jedlo. Čiže ak už to dieťatko má nejaký ten systém príkrmov nastavený, alebo je aj na mliečnej výžive ešte, tak tieto chrumky by mali byť naozaj len ako v pár kusoch, niekde na trošku ako keby prejedenie si, ale nemali by potom byť v takom objeme, aby dieťa následne nezjedlo nejaké vyváženejšie jedlo. Děkuji za krásné vysvětlení, už jsem hnedka klidnější, takže teďka už vím, že křupky ano, čokoláda ne. Asi tak, hej. Jednoduchá matematika nebo jednoduchý návod. Myslím si, že takové žhavé téma, docela často to vidíme v běžném životě, v televizi, v reklamách, ve filmech, je, že miminka, babetka nechtějí jíst a pamatujeme si všichni ty letadelka a tak dále. Máš nějaký zaručený tip, který zafunguje? Tak toto je veľmi náročné nejakým spôsobom, ako nájsť jeden typ, ktorý by fungoval všetkým. Dá sa povedať, že vo veľkej miere je to vývojové obdobie, pretože v začiatkoch toho prikrmovania veľa rodičov sa stretáva s tým, že to dieťa relatívne dobre toleruje rôzne príkrmy a v podstate nie sú tam nejaké veľké problémy. Zhruba tak okolo 1 roka, ako to dieťa sa vyvíja a začne byť vnímavejšie na svoje okolie, tak už sa mu začína formovať jeho osobnosť, začína sa mu formovať aj chuťová preferencia. Čiže začína vnímať, či to dané jedlo mu viacej chutí alebo mu nechutí a následne teda môže začať aj niektoré veci odmietať. A zhruba niekde medzi 1. až 2., u niektorých detí až 3. rokom sa často dostavuje tzv. Neofóbia, strach z nových jedál. A to je to obdobie, kde najčastejšie rodičia začnú mať problém, že to dieťa odmieta niečo, čo predtým jedlo, alebo zrazu začne znižovať sa objem toho príkrmu, proste nemá taký apetít. A toto je často spojené proste s prirodzeným vývinom toho dieťaťa, že v istom období, ako vravím, už sa mu začnú tie chuťové preferencie viacej formovať, tak proste niektoré jedlá mu prestávajú chutiť. Začne vnímať, že tá chuť mu nie je príjemná a tým pádom ho začne odmietať. Druhý aspekt, ktorý tam prichádza do úvahy, je samozrejme rast zubov. Rast zubov je veľmi nepríjemná a bolestivá záležitosť, čo si určite veľa z nás vie predstaviť, keď nám ešte v takom staršom veku rastú osmičky. A teraz keď si predstavíme, že tomu bábätku naraz sa tlačí niekoľko zubov, tak je to pre neho dosť nepríjemné. A práve či už tá lyžička alebo ten príkrm môže mu robiť práve taký ten nepríjemný pocit. Čiže aj toto je dosť dôležitý aspekt, ktorý treba zohľadniť, že možno v tom období, ak dieťa odmieta príkrmy, tak pridať radšej na tej mliečnej výžive. Ono cez to mlieko sa trošičku ukludní, samozrejme tým dojčením. Má to pre neho taký ako keby nielen ten výživový význam, ale aj ten emocionálny. To znamená, že pritúlením k matke sa u dieťaťa uvoľňujú endorfíny, čo sú hormóny šťastia, cíti sa lepšie. Čiže aj tú bolesť znáša o niečo lepšie. Takže aj toto je jeden z dôvodov, ktorý môže vplývať na to nejedáctvo alebo to, že deti začnú ten príkrm odmietať. A čo je potom ešte tiež jeden taký možný prípad, je aj to, že majú nepríjemnú skúsenosť s nejakým konkrétnym jedlom. Napríklad aj pri podávaní príkrmov, keď je ten príkrm príliš horúci, dieťa si môže opáliť ústa. A toto veľmi často je bod, ktorý ja tiež vlastne, alebo teda je to bod, ktorý ja zohľadňujem aj v rámci môjho balíčka prvej lyžičky, že v podstate je tam lyžička, ktorá je termosenzitívna. To znamená, že keď ju namočíme do príkrmu, tak zmení farbu, pokiaľ je príliš horúci. A mne sa toto osvedčilo práve pri mojich deťoch, že jednoducho pokiaľ tá teplota príkrmu nezodpovedá tomu, že to dieťa to znesie, tak môže následne mať s tým problém, pretože má už nepríjemnú skúsenosť. A toto je tiež taký aspekt, ktorý proste mamičky musia vedieť zohľadniť. A
nie je to vždy jednoduché odhadnúť teplotu toho jedla, takže preto vlastne aj pri tvorbe prvej lyžičky a celkovo toho môjho setu, ktorý k tomu som vytvorila, je tam práve takáto lyžička, lebo mne to osobne veľmi pomohlo pri prvých príkrmoch, keď som mala tie lyžičky, ktoré menili farbu a vedela som, že ak je to príliš horúce, tak radšej počkám, aby tomu dieťaťu som nespôsobila nejaký nepríjemný pocit. Takže aj toto je taká pomôcka, nad ktorou som rozmýšľala pri tvorbe celého toho setu, alebo teda pri tvorbe toho balíčka. No a teda keď sa vrátim k tomu nejedáctvu. Veľa rodičov sa zľakne, že teraz zrazu to dieťa odmieta príkrm, nechce jesť toľko, koľko jedlo predtým, alebo nechce jesť potraviny, ktoré možno predtým jedlo, alebo ktoré by malo, hej, najčastejšie je to mäso, alebo rôzne druhy zeleniny. My dospeláci vieme, že tieto potraviny potrebuje mať pre správny vývin, ale dieťa ich nechce. Takže to obdobie je tiež dôležité si ako keby zohľadniť v rámci toho stravovania. Čiže pripraviť sa na to, že toto obdobie určite príde, lebo ono príde, je to prirodzený vývinový stav. A snažiť sa nájsť alternatívy alebo vymýšľať nejaké spôsoby, ako tú danú surovinu do toho jedálnička zakomponovať tak, aby to dieťa zjedlo. Čiže toto je už trošku viacej o kreativite. Nie každý má chuť sa s tým až tak zabávať, budem úprimná. Je veľa rodičov, ktorí zistia, že možno práve v tom období kupovaný príkrm tomu dieťaťu chutí oveľa viacej. Aj to je úplne v poriadku. Hej, ak sme dovtedy fungovali na domácich príkrmoch, a v tomto období neofóbie, že to dieťa zrazu odmieta nejaké jedlá, mu zachutí viacej ten kupovaný príkrm, tak jednoducho treba to rešpektovať. Proste má ono už vybudované nejaké svoje chuťové preferencie, rovnako ako my dospeláci tiež máme svoje jedlá, ktoré máme radi a zase jedlá, ktoré nám až tak nechutia, alebo potraviny, na ktoré proste neprídeme im na chuť. A to isté sa stáva aj u detí, aj v takomto malom veku, že oni už dokážu si ako keby rozlišiť, ktoré typy jedál im chutia, nechutia. A s čím sa často stretávam, že v tomto období samozrejme tie deti, ako si spomínal, tie chrumky alebo kšupky, že automaticky idú po takýchto jedlách, lebo povedzme si úprimne, tieto jedlá budú mať stále rovnakú chuť a rovnakú konzistenciu. A toto u detí tiež môže byť niekedy problém, že napríklad také jablčko, jeden raz môže byť sladké, druhý raz môže byť kyslejšie, tretí raz môže byť mäkšie, čiže tá konzistencia a chuť sa u niektorých potravín mení v zásade od odrody alebo od spôsobu úpravy. Ale tieto kšupky alebo nejaké príkrmy kupované alebo proste nejaké takéto priemyselne spracované suroviny budú mať stále rovnakú chuť. Čiže tie deti vedia, že sa na to môžu spoľahnúť a nebudú musieť ako keby zase sondovať, či im ten daný pokrm chutí alebo nechutí. Čo my dospeláci bereme ako, že veď jablko. Je to jablko si jedol a zrazu ti nechutí, kde je problém. Ale môže to byť iná odroda, jablčka majú inú chuť z roka na rok, aj keď rastú na tej istej jabloni. Čiže aj toto u tých detí je jeden z aspektov, na ktoré oni veľmi citlivo reagujú a my dospeláci si ako keby nevieme v podstate predstaviť prečo. A za tým je teda ešte jeden taká čerešnička na torte, keď tak poviem, že oni tie chuťové bunky detí sú oveľa citlivejšie ako naše. A toto my často zanedbávame, že oni vlastne tým, že s tými jedlami prichádzajú do kontaktu úplne prvýkrát, tak pre nich je to vlastne chuťová explózia, dá sa povedať. Hej? Čiže oni naozaj musia zrazu analyzovať veľa rôznych podnetov a ten mozog zrazu musí ako keby pracovať na plné obrátky a uchovávať si tú chuť do pamäte. A oni tým, že s tým jedlom do kontaktu neprišli, tak tie chute vnímajú úplne na inej úrovni ako my, ktorí už tie chute vnímame dlhodobo, alebo si tie jedlá dochucujeme, dosáľame, používame rôzne bylinky, vieme s tým jedlom inak pracovať. Tie deti naozaj je dobré, aby v tých začiatkoch prichádzali do kontaktu s prirodzenou chuťou toho jedla, čiže nedosáľať, nedochucovať, aby naozaj ten ich mozog, ktorý v podstate tie vnemy začína spoznávať, si dobre uložil, že toto jedlo má takúto chuť a následne potom v tom období neofóbie, čiže keď sa tie jedlá ako keby zrazu teda deti ich začnú odmietať, tak je to práve preto, že ten mozog má zafixované, že toto jedlo by malo takto chutiť a keď tak nechutí, tak ho nechcem. Hej? Hodně zajímavé, vůbec se nad tím nepřemýšlel někde takhle, že děti můžou řešit, že jabko chutná takhle nebo takhle je to jabko, jak jsi říkala.
Presne Super. tak. A kdybychom se posunuli o pár let dál, protože často poslouchám, že třeba holky v věku 10 až 12 let mají najednou období, že nechtějí jíst, jakože fakt jakoby hodně. Co to může mít za následek? Setkala jsi se s tím ty někdy, protože já fakt jakoby často. Toto skôr by som povedala, že je už taký ten sociálny aspekt. Ako náhle už sú v období puberty, pretože teraz tá puberta nastupuje naozaj niekedy okolo toho 10. 12. roku, tak začnú dosť negatívne vnímať svoje telo a tam je to podčiarknuté aj tým, dá sa povedať, tými médiami, ktorými sú deti ovplyvňované, či už televíziou, časopismi, sociálnymi sieťami. Takže je to veľmi taký ako keby tenký ľad, po ktorom sa pohybujeme v tomto bode, pretože ono to nemusí veľmi tak a priori súvisieť s výživou. Skôr by som povedala, že tam je to ten sociálny aspekt, to znamená, že v tom kolektíve to dieťa alebo to dievča sa chce nejakým spôsobom cítiť vnímaná alebo proste nejak chce vyzerať a skrze práve možno nejaké kilo navyše, pretože vníma, že v časopise tie ženy, ktoré sú upravované vo Photoshopoch, vyzerajú oveľa lepšie ako ona, dostáva niekde podvedome taký ten podnet, že nie je dostatočne pekná, nie je dostatočne chudá, mala by so sebou niečo robiť, pretože vidí ženy, ktoré aj akože vyzerajú na tých obálkach úžasne, ale pritom to vôbec nie sú ich reálne kontúry, s čím už to dieťa ako keby nie je konfrontované. Hej. Čiže ono vidí už len ten reálny produkt, len tú reálnu fotku a podvedome začína vnímať, že nevyzerá tak, ako tá dotyčná a na to, aby bola v spoločnosti akceptovaná, potrebuje sa zmeniť, potrebuje schudnúť alebo nejakým spôsobom tú postavu ako keby upraviť. Takže toto je možno taký ten bod, ktorý tie dievčatá vedie práve k tomu, že obmedzujú stravu, lebo v konečnom dôsledku nemajú iný spôsob, ako sa na to začať pozerať, pokiaľ nemajú tie informácie, ako sa správne stravovať, ako by mala vyzerať tá ich nejaká plnohodnotná porcia. Čiže logicky im napadne, že keď skrze jedlo dokážem pribrať, skrze jeho obmedzenie dokážem schudnúť. Super. Říkám, mě to hodně zaskočilo, že bylo to ve věku 10-12 let, mně to přišlo takové jako, že docela brzo na pubertu, ale asi to tam už mohlo hrát jakoby tu roli. Áno. Říkám, často jsem se fakt s tím setkával od známých, kteří říkali právě, že mají holku a najednou nechce jíst a tak dále, tak sme tak jednom... Toto ako vravím, je to tenký ľad, treba to vedieť veľmi dobre, hlavne rodičia by to mali dobre sledovať, nenechať to len tak. Ale možno s tým dievčaťom, pokiaľ vnímajú, že začína nejakým spôsobom vykazovať takéto stavy, že obmedzovanie stravy alebo že sa snaží nejakým spôsobom cielenejšie začať chudnúť, tak toto veľmi ľahko môže viesť k rôznym poruchám príjmu potravy, čo tiež nie je teraz veľmi ojedinelé a naozaj sa to objavuje už od takýchto mladých dievčat, práve preto, že je to spojené, ako som vravila, s tým sociálnym aspektom a s tým vnímaním svojho tela. A rodičia by to nemali podceniť. Naozaj je dôležité viesť s nimi rozhovory, oboznamovať ich o tom, že to, čo vidia v okolí na sociálnych sieťach, nie sú reálne obrazy a viesť ich naozaj k tomu, aby sa o to telo starali adekvátnejším spôsobom a nesnažili sa zapadnúť do nejakého takého konceptu. Teraz netvrdím, že ako aj teraz hodne ja zase vnímam, že sa propaguje taká tá sebaláska, že nech vyzeráš ako vyzeráš, či si chudý, či si tučný, maj sa rád. Ale v konečnom dôsledku mali by sme sa pohybovať niekde v takom zlatom strede. Ani príliš nízka hmotnosť, ale ani tá príliš vysoká nie je pre naše telo benefitná. Proste pri každom extréme sú nejaké problémy. A my sme sa mali niekde snažiť nájsť taký ten zlatý stred a vlastne adekvátne svojmu veku vyživiť to telo a snažiť sa o neho starať čo najlepšie, pretože ho máme iba jedno a kto sa o neho nepostará, alebo kto sa o neho postará, ak nie my. Ty tak nám krásně ty informace dokážeš podávat úplně s takovou tou láskou, tak je jako super. A to mě těší, že je vidět, že to, co děláš, že tě strašně baví a že to děláš fakt pro ty lidi. Hej, to je pravda. Když jsme u toho, pohodě, když jsme u toho, s čím se na tebe lidi nejvíc obracejí? S jakýma problémama? Nebo co ty nejčastěji řešíš? Co je to taková specialitka? Na co se zaměřuješ ty? Ako som spomínala na začiatku, tak je vlastne aktuálne som aj súčasťou týmu odborníkov vlastne
pod vedením Miška Paleníka, kde najčastejšie riešime samozrejme redukciu hmotnosti. To je asi gro ľudí, ktorých momentálne riešim, čiže snažia sa nejakým spôsobom schudnúť. A ja osobne, teda keď sa zameriavam na tých svojich klientov, tak ja som v podstate nastavená na to, aby to stravovanie bolo zamerané rodinne. Čiže keď vezmeme v podstate klientov, ktorí za mňa chodia, tak sú to väčšinou ženy, matky, ktoré potrebujú s tou svojou váhou po pôrode niečo robiť, alebo vnímajú, že je tam nejaké to kilečko navyše, ale vnímajú aj to, že dieta nie je cesta, čiže chcú to riešiť komplexnejšie a tak, aby to stravovanie, ktoré upravujeme, bolo vhodné pre celú rodinu. Pretože často sa stáva, že ak sa žena rozhodne chudnúť a nemá podporu tej rodiny, samozrejme to nepodarí sa jej dospieť k tomu cieľu, lebo ako náhle sa vymaníme z toho konceptu, to znamená, že my ako niekto, kto chceme schudnúť, si teraz budeme individuálne tu navariť kašičku a ostatným budeme robiť rezne, tak je to naozaj istá cesta k zlyhaniu. Takže ja, čo sa snažím mojich klientov viesť, je práve zmena návykov v prospech toho, aby to zapadlo do konceptu tej celej rodiny, aby tá žena, najčastejšie teda pracujem so ženami, ale mám aj mužov, ale aby tá žena nejakým spôsobom dokázala sa stravovať tak, aby dosiahla ten svoj cieľ, ale zároveň, aby nebola ako keby vyčlenená z toho rodinného stravovania, čiže aj svojej rodine dokáže tým pádom poskytnúť kvalitnú výživnú stravu, kde sa môže spoľahnúť, že si určite všetci z toho dajú, pretože je to úplne klasické jedlo, s ktorým sa bežne stretáva, čiže nie sú to nejaké také tie špeciálne potraviny, ktoré človek musí zháňať v ďalekom meste. Ale v zásade mne ide práve o to, že nastaví ten koncept stravovania tak, aby bol vhodný pre celú rodinu, ale aby ten človek dosiahol svoj cieľ. Úplně super. Je nějaká věc, kterou lidi ve svých jídelníčkách, než přijdou k tobě, nejčastěji podceňují? Třeba já, co mám zkušenosti, tak lidi u mě, aby klienti podceňovali příjem bílkovin nebo příjem vlákniny. To byly takové ty dvě nejzákladnější věci, kde tam byl fakt brutální deficit. Áno, toto je asi také najbežnejšie, dá sa povedať, že naozaj, keď sa niekto snaží chudnúť, tak v prvom rade ide klasicky podľa takých tých internetových odporúčaní vyradiť pečivo, alebo sa nastaví na nejakú dietu, teraz nebudem špecifikovať, ale čo podceňujú je samozrejme dostatočný príjem bielkovín, ktorý sa vekom a hlavne u žien zvyšuje. Čiže aj tie postmenopauzálne ženy si neuvedomujú, že po menopauze alebo už od 30-ky u žien klesá podiel svalovej hmoty. To znamená, že majú oveľa menej, alebo teda vekom, každým rokom majú menej svalovej hmoty na to, aby pálili tú energiu. A pokiaľ zostanú pri rovnakom type stravovania počas tých rokov, tak samozrejme sa to začne čoraz viac nabaľovať. Takže tu treba zohľadniť samozrejme aspekt veku, čiže aj vek zohráva úlohu v tom, ako by tá moja strava mala vyzerať. Dostatočný príjem tých bielkovín vekom sa zvyšuje, pretože ako ubúda svalovina, tie bielkoviny ju pomáhajú zastabilizovať a následne teda pomáha sa, alebo vďaka nim sa dá aj kvalitnejšie schudnúť. A aj tá vláknina, ako si spomínal, to je, dá sa povedať, asi problém nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, že naozaj máme veľmi, veľmi nízky príjem vlákniny, ktorá jednak vplýva na zdravie toho črevného mikrobiomu, ale zároveň pomáha v podstate bojovať aj proti nejakým zdravotným problémom, ako rakovina hrubého čreva a podobne. Čiže tá vláknina má oveľa viacej benefitov, než si myslíme. A pohyb. Pohyb je aspekt, s ktorým sa najčastejšie stretávam, že ľudia chcú chudnúť bez toho, aby sa museli hýbať. A pritom pohyb je, dá sa povedať, základ života. Čo sa nehýbe, stagnuje. Hej. Takže my musíme brať do úvahy, že to chudnutie 80% je zmena jedálnička a úprava stravovacích návykov, ale tých 20% bude určite aj tá aktivita a ten pohyb, ktorý by mal byť v našom dennom režime zakomponovaný v nejakej podobe. Takže ja, čo to vnímam, tak toto je možno ešte taký tiež jeden z aspektov, kde tí ľudia sa snažia hľadať si tie jednoduchšie cesty a čakajú výsledky, ale v konečnom bode vždycky musím vysvetľovať, že treba to krásne prepájať. Strava, pohyb, regenerácia, to znamená spánok a oddych.
tieto 3 základné piliere sú najdôležitejšie preto, aby sme naše telo dostali z bodu A do bodu B, čiže ak chceme schudnúť, tak jednoducho musím sa zamerať na všetko a nie len na jeden, pretože to mi tú stavbu nebude dostatočne držať. Já si myslím, že teďka si řekla důležitou a zajímavou informaci pro lidi, že čím jsem starší, tím mám navýšit příjem bílkovin. To spousta lidí třeba neví. Krásně jsem to vysvětlila s tou svalovou hmotou, teď určitě to všichni pochopí. A jak já často jsem říkal a jak mě učili prostě nějaký odborníci, že i naše srdce je sval, takže potřebujeme pečovat právě i o to srdíčko samozřejmě. Presne tak. Áno, tie svaly nie sú len tie, čo sú upevnené na kostre, ale vlastne aj naše vnútorné orgány sú tvorené svalovou hmotou. Takže aj to je dôležitý bod, že v podstate je spektrum bielkovín, alebo teda konkrétne aminokyselín, to sú stavebné látky tých bielkovín, ktoré naše telo si nevie vytvoriť a potrebujeme ich príjmať v tej strave. A s čím sa ja stretávam je práve to, že vekom tí ľudia ako keby začínajú jesť čoraz viacej takých tých potravín, ktoré sú uspokojujúcejšie, sladké, mastné, slané, lebo zrazu v istom bode toho života buď majú lepší finančný status a môžu si ich dovoliť, tak si chcú dopriať. Ale v konečnom dôsledku ich to práve ako keby odvádza od nejakého toho udržiavania toho svojho tela v zdravom stave a nakoniec sa práve potýkajú s tými zdravotnými problémami v čoraz mladšom veku, dá sa povedať. Že teraz nie je rarita, že už 30-tnici, 20-tnici majú nasadené lieky na vysoký krvný tlak, čo je podľa mňa úplný nezmysel, pretože v tomto veku si dokážu tieto veci ešte krásne manažovať životným štýlom. Ale toto ja vnímam ako naozaj dosť veľký problém, že tí ľudia ako keby v snahe, alebo teda v tom nejakom sociálnom statuse sa chcú odmeniť za prácu alebo za výkon a tak ďalej a všetko to ide na úkor toho jedla. Nie, aby sa odmenili radšej kvalitou, ale idú do tej kvantity, ale nekvalitnej. Já se přiznávám, že my si vybíráme s Lenkou jakoby kvalitnější jídla, i když jsou drahší, nebo potraviny, protože víme, že co do sebe dáváme, to se nám oplatí prostě do budoucna samozřejmě. Nekoukat jenom na tu cenu, věci jsou pak dělané, tam jsou různé náhražky, víc soli a tak dále a to určitě člověk do sebe nechce zbytečně jakoby dávat. Určitě. Jani, ono to tak strašně rychle uteklo, že my jsme u konce. A já bych tě chtěl požádat, abys divákům řekla, že pokud něco řešej, pokud mají třeba miminko a chtějí vědět, bábetko a chtějí vědět, jak právě na ty psy krmí nebo řeší nějakou nadváhu, obezitu, proč by se měli obrátit zrovna na tebe? Takže myslím, že veľa podnetov už aj z rozhovoru vyplynulo, že aký je teda ten môj prístup, ako sa ja pozerám na tieto veci. Ale čo sa týka teda tej výživy detí alebo tých prvých príkrmov, tak pre mňa je dôležité, aby tie mamičky dostávali čo najaktuálnejšie informácie. Takže aj pri zostavovaní celého toho balíčka som vychádzala práve z najaktuálnejších a odborných informácií, hlavne zo Svetovej zdravotníckej organizácie. Takže tu v podstate prepájam ten vedecký pohľad aj so svojou vlastnou skúsenosťou. Takže je to taký koncept, kde, ako vravím, tým, že som sama mama, prešla som si rôznymi skúsenosťami a viem to teda tak nejak objektívnejšie zhodnotiť, keď teda tie mamičky majú konkrétny problém, že nie len z toho pohľadu nezainteresovaného človeka. Takže aj tá osobná skúsenosť si myslím, že pridáva k tomu taký ten bod empatie. A čo sa týka iných problémov, ktoré teda sa dajú riešiť po tej výživovej stránke, tak je to hlavne to, že ja sa na toho človeka pozerám ako na jedinca, ako celok. Čiže nejdem smerom nastavenia len nejakého kalorického deficitu alebo v podstate nejakých tých živín, ktoré by mal v tom jedálničku mať, ale prechádzame si celé to stravovanie oveľa viacej do hĺbky. A ako som spomínala, zapájam tam vlastne aj taký ten alternatívnejší pohľad z čínskej dietetiky, pretože pri práci s klientami za tie roky som vnímala, že len úprava stravy sama o sebe priniesla síce nejaký výsledok, ale
tí ľudia si vlastne dokázali pomocou toho poriešiť aj iné problémy, či už zdravotné, alebo nejaké emocionálne, psychické. Čiže zlepšil sa im celkovo ten pohľad na samého seba, na stravovanie, alebo sa jednoducho cítili oveľa lepšie, aj z pohľadu energie a tak ďalej. A mňa toto veľmi fascinovalo, preto som sa rozhodla sa do tejto problematiky ponoriť hlbšie a spravila som si ešte také doplnkové štúdium školy čínskej dietetiky. A na základe týchto konceptov, čiže na ten jedálniček a na to stravovanie a na človeka ako celok, sa pozerám viac holisticky, aj skrze nejaký ten vplyv a energie zo stravy, plus samozrejme ten vedecký koncept, to znamená, ako by ten jedálniček mal byť zostavený s ohľadom na zdravotné problémy a akým spôsobom môžeme vlastne fungovať aj preventívne, to znamená, že aké možné choroby alebo nejaké problémy by sa mohli rozvinúť na základe toho, ako aktuálne ten človek pracuje alebo ako aktuálne funguje. A zameriavam sa vlastne aj na tú prevenciu, čiže čo do toho jedálnička zakomponovať, aby to telo sa dostatočne vyživilo, aby sa odstránil aktuálny problém, alebo teda, ak to je napríklad tá redukcia hmotnosti alebo zdravotný problém, ale aby ten človek sa naučil stravovať aj preventívne, aby predchádzal do budúcna nejakým ďalším aspektom, ktoré by sa mohli objaviť. Jani, zní to hodně dobře, určitě hodně sledujících si oslovila teďka, takže pokud chcete kontaktovat Janku, kontakt vám nechám pod tímhletím videem, pod tímhletím webinářem, takže určitě neváhejte. Nestyďte se říct o pomoc, to je důležité říct, že často lidi se stydějí říct o tu pomoc, o tu pomocnou ruku. Nestyďte se, dneska je ve světě tolik odborníků, kteří to dělají srdcem, jak Janka, takže určitě neváhejte, kontakt najdete dolů. Jani, ještě jednou, já ti děkuji, že jsi přijala tohle pozvání a udělali jsme spolu takhle krásný webinář. Mě to dalo fakt jakoby hodně, i přesto, že zrovna neřeším nějaké babetko, miminko, nemáme, moje děti už jsou odrostlé, ale prošel jsem si tím a určitě jsem nedělal ty věci, co si teďka říkala, udělal jsem to určitě jinak, taky jedli ty křupky, takže mám teďka čisté svědomí, že křupky jsou v pohodě. Čokoládu se přiznám, že asi jak miminka nedostávali určitě, ale v nějaké době už to tam asi přišlo dřív než v těch 3 letech, takže tady jsem trošku selhala asi. A jasné, ale ako to vôbec neber ako nejaké zlyhanie. Ja vždycky rajím, že ja práve aj vnímam, hej, že tie mamičky a rodičia majú často strach, že v niečo nerobia správne, v niečom zlyhávajú. Ale berme to tak, že robíme to najlepšie, ako vieme, nie všetko dokážeme ovplyvniť, nemôžeme všade byť. Aj mne sa často stáva, že aj moje deti povedia často veci, ktoré nechcem, aby jedli a naopak to, čo chcem, tak do nich nedostanem. Takže ako sa hovorí, obuvník chodí bosý. Ale jednoducho treba sa s tým naučiť nejakým spôsobom pracovať, vnímať to a nerobiť z toho nejaké svoje osobné zlyhanie, alebo v konečnom dôsledku, pokiaľ sa nám podarí to dieťa vychovať do schopného človeka, ktorý sa v tomto svete nestratí, tak si myslím, že určite sme nezlyhali. Super, úplně krásně řečeno na konec. A já tě ještě nechám prostor rozloučit se s diváky, pokud chceš. A budu se těšit možná na nějaké další vysílání, které společně někdy uděláme, až si zase najdeš trošku času, protože víme, že jsi hodně zaneprázdněna, protože v dnešní době je invaze, nadváhy, obezity a samozřejmě i miminek, který se rodějí, takže práce máš určitě habaděj, jak se říká na Slovensku. Áno, dá sa povedať, že hej. A ja ti teda tak krásne ďakujem Tom za pozvanie. Veľmi rada som tu s tebou strávila tieto chvíľky a verím, že si teda diváci odniesli nejaké zaujímavé informácie a budem sa tešiť, ak teda budú mať niečo, s čím by sa potrebovali na mňa obrátiť, tak budem sa určite tešiť a rada si s vami porozprávam. A ďakujem krásne. Kontakt, jak jsem říkal, najdete tady pod videem. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj.